Nyní bude mluvit pan doktor Ivan Bajer na téma Modrá revoluce, perspektiva využití vodného potenciálu Slovenska. Takže předáme slovo. Prajem vám pekný deň. A deň je skutočne pekný. A chcel by som poďakovať hnutiu Zeitgeist Movement za možnosť prezentovať myšlienky, ktoré som rozvinul kedysi na začiatku 90. rokov a nazval som ich tému Vitalizácia Slovenska. Téma vody a jej využitia jednoznačne do tej témy vitalizácie patrí. A moja osobná misia vlastne za tých uplynulých 20 rokov, ale predpokladám, že aj ďalších 20 rokov je v tom, aby som upozornil na možnosti, ktoré vlastne Slovensku z toho výnimočného vodného potenciálu, ktorým táto krajina disponuje, boli využité a nie zneužité. Keď si predstavíte mapu Slovenska, hlavne teda Žitného ostrova, aby ste si vedeli nejak názornejšie uvedomiť, kde vlastne to naše vodné bohatstvo vzniká, tak si treba jednoznačne predstaviť Dunaj, Dunajské ramená, Malý Dunaj a prítoky ako Morava, Vách, Hron, Ypel, ktoré vlastne vytvorili aj v rámci Európy pomerne unikátny bazén povrchových aj podzemných vod, ktoré zďaleka nemá každá krajina nielen v európskom rozmere. Čiže úlohou je, berúc do úvahy aj možnosti, ktoré vlastne sa vo svete v epoche, ktorá sa nazýva nedostatkom vody, začínajú vytvárať preto, aby Slovensko mohlo tento svoj vodný potenciál využiť. Prečo som túto tému zaramcoval pod názvom Modrej revolúcie? V prvom rade pár slov k samotnej téme Modrá revolúcia. K modrej farbe treba poznamenať, že existujú dve modré. Jedna je úzkopolitická, ktorú sa mne z neznámych a z nepochopiteľných dôvodov označuje slovenská pravica. A druhá modrá je prírodná modrá, ktorá je vo svojej majestátnosti výborne viditeľná z vesmíru ako modrá planeta Zem, ktorá samozrejme pozostáva na 70% do svojho povrchu z vody. K téme revolúcie uvádza toľko, že v spojitosti s vodou sa netýka hrdinského skladania povstaleckých barikád, okupovania ulic a námestí a zatiaľ zväčša bez prierazného nového programu ako ďalej. Vo svojom príspevku sa zameriam skôr na to istý krátky historický exkurs do toho, ako využívanie vody spoločnosťami dokázalo totálne preorať doslova všetky štruktúry spoločnosti a hnalo ľudstvo po špirále pokroku dopredu. Dá sa očakávať, že v priebehu 21. storočia takáto modrá revolúcia, ktorá výrazne preorá doterajšie existujúce zriadenia spoločenské, s vysokou pravdepodobnosťou nastane. Tak to bolo v minulosti, tak to bude teraz a tak to bude aj v budúcnosti. Teraz k samotnej vode. Posledných 200 rokov rastla spotreba vody ľudstva dvojnásobne rýchlejšie ako jeho populačný rast. V
V tomto extenzívnom a extrémne neproduktívnom trende sa stále pokračuje, čo vyúsťuje do stavu, keď prvý raz v dejinách ľudstva smet spoločnosti, priemyselno-technické možnosti a rýchly demografický rast významne prekračujú udržateľné zásobovanie vodou dostupnými technológiami. Naprieč husto obývanými časťami planéty sa väčšina riek, jazier a bazénov podzemných vôd hrozivo rýchlo vyčerpáva prepumpovaním a znehodnocuje znečisťovaním. Ako výsledok tohto procesu sa globálne utvára nový geopolitický zlom civilizácie, ktorý bude s pribúdajúcimi rokmi čoraz viac určovať tvár 21. storočia. Ide o nové delenie spoločnosti na tie, čo vodu majú, a tie, čo ju nemajú. O tejto epoche sa preto hovorí ako o epoche vodného nedostatku, či dokonca o epoche vodných šokov. V tomto geopolitickom zlome sa nejedná iba o potravinovú bezpečnosť a už vôbec nie o potravinovú sebestačnosť, ktorá je pre čoraz väčší počet krajín dnes nedosiahnuteľná za existujúceho stavu. Hospodárenie s vodou vo všetkých smeroch prekračuje úzke hranice poľnohospodárstva. Týka sa celej ekonomiky a života spoločnosti a stáva sa buď totálnou brzdou konkurencieschopnosti, alebo, ak sa využije vhodne, novou konkurencieschopnou výhodou. Spomínaná konkurencieschopná výhoda má momentálne z hľadiska západu a osobité snahy Spojených štátov amerických o udržanie svojich doterajších pozícií na pomoc na medzinárodných trhoch pri prekonávaní takých trhových faktorov ako nízke mzdy a slabé environmentálne štandardy v priemyslu v chudobných krajinách. Pre tých, ktorí by chceli namietať, že nedostatky sladkej vody možno jednoducho zmierniť oceľovaním morskej vody, poznamenávam hneď schodu, že z daného stavu ide o pomyselnú utopiu, nakoľko štatistika dosvedčuje, že absolútne množstvo oceľovanej vody zatiaľ predstavuje iba 0,03% celkovej spotreby sladkej pitnej vody obyvateľstvom planéty a navyše ho treba, ak je odsolené pre ďalšie použitie, miešať s bežnou sladkou vodou a v poľnohospodárstve znova doplňať o minerály. Potreba modrej revolúcie je ďalej podmienovaná vyčerpávaním možností zelenej revolúcie, ktorá zhruba od 50. rokov minulého storočia zabezpečovala bezprecedentný nárast produkcie potravín pre bezprecedentný nárast obyvateľstva planéty. Kvôli krátkej charakteristike zelenej revolúcie uvádzam aspoň toto. Ide o súbeh opatrení v zavážovaní, vyšľachťovaní nových odrôd kukurice, ryže, pšenice, ťažkom a masívnom používaní umelých hnojív v nadväznosti na ťažbu ropy a o obrovských monokultúrnych poliach obhospodarovaných multifunkčnou priemyselnou technikou. Zelená revolúcia teda nezačala, ako sa niekedy zjednodušene vysvetľuje, vyšľachtením nových poľnohospodárskych odrôd niekedy v 60. rokoch, ale začala o 30 rokov skôr, keď sa Spojených štátov na Kolorade postavila prvá gigantická multifunkčná priehrada, tzv. Hoover Dam, slúžiaca nielen na výrobu hydroelektriny, ale aj na zadržiavanie vody, reguláciu toku a samozrejme na zabezpečenie masívnych dotovaných zaražovacích vod pre poľnohospodárstvo. Od toho momentu, od roku 1935, sa obdobné priehrady začali stavať na vhodných a menej vhodných miestach po celom svete a výnosy poľnohospodárstva začali okamžite rásť.
Straty závlahových vôd pritom boli obrovské ešte predtým, ako sa voda dostala ku koreňom a presahovali viac ako 45% daného množstva. Umelé hnojivá, takisto dotované, akože aj podnes stále ešte sú, sa postarali zase o znečistenie všetkých dostupných podzemných vôd, potokov a riek a zároveň o degradáciu pôdy, ktorá strácala prírodný humus a živočístvo. Výnosy plodín dnes, na rozdiel od predchádzajúcich 50. rokov, rastú už iba pomaly a niekde sa už zastavili. A v roku 2050 navýšenie bude zrejme dosť závlahovej vody pre zabezpečenie potravín nie pre 9, ale pre 9,5 miliardy ľudí. Nakoľko sa upravujú predpoklady demografického rastu ľudstva. Čiže zelená revolúcia sa týmto vlastne začína vyčerpávať z hľadiska svojich minulých možností. Ďalším stimulom pre vznik modrej revolúcie je čoraz akutnejšia hrozba vojen o vodu, dnes už nielen na Strednom a Blízkom východe. V súčasnosti žije vo svete viac ako 400 miliónov ľudí z miznúcich neobnoviteľných rezervoárov podzemnej vody, ktoré sa vytvárali 10 000 či dokonca 100 000 rokov počas zaladnenia planéty. Prvou krajinou, ktorá už vyčerpala svoj neobnoviteľný zdroj v priebehu 20. rokov, je Saudská Arábia, ktorej tým skončila potravinová sebestačnosť. Za tieto neobnoviteľné zdroje na mieste a tak povediať po ruke však neexistuje vody, však neexistuje dostupná náhrada. V Indii je na týchto neobnoviteľných zdrojoch podzemnej vody závislých zhruba 170 miliónov ľudí, v Číne 130 miliónov ľudí a zvyšných 100 miliónov po celom svete. A riešenia typu všibnutia čarovného prútika v tomto smere zatiaľ pri náhrade vody neobnoviteľnej spodnej vody neexistujú. Za to vojenské prostriedky a vojenské tradície sú vždy po ruke a mohli by byť využité a zneužité. Voda z horských ľadovcov, ktorá zásobuje napríklad len v Himalájach také rieky ako Indus, Ganga, Yangtze, Žltá rieka, okolo ktorých žijú ďalšie 100 milióny ľudí, bude postupom času čoraz viac vzácnejšia v dôsledku oteplovania a roztápania týchto ľadovcov. Predpokladá sa, že na tibetskej náhornej plošine, skáďa vlastne tieto ľadovce svojím topením zásobujú spomínané rieky, okolo roku 2060 už nebudú existovať 2/3 súčasného stavu ľadovcov. Tieto 2/3 taktiež nikto nenahradí. Je to tiež dôvod pre vojny o vodu. Ďalej, rozstávajúce sa ľadovce v Grónsku a na severnom póle začnú postupne dvíhať hladiny oceánov, ktoré začnú zaplavovať najúrodnejšie delty riek, napríklad Mekong, čím zmizne jednak časť veľmi dôležitých poľnohospodárskych regiónov, ale zároveň sa zasolí existujúca sladká voda pri pobreží. Aj preto môžu zopetnúť vojny o vodu. Ak by sa odhliadlo od vojenského riešenia deficitu sladkej vody, tak poučenie z doterajších dejín ľudstva hovorí o tom, že aj bez vojny vždy zostanú vo využívaní vody nejakí porazení a nejakí víťazi. Na rozdiel od porazených víťazia a víťazili vždy tie spoločnosti, ktoré našli najinovatívnejšie odpovede na vodné krízy. Víťazstvo pri zabezpečení dostatku vody potom umožňuje utláčať porazené spoločnosti na mnohých ďalších frontoch, včítane aj vojenských. Dejiny využívania vody civilizáciou sú zatiaľ nedostatočne sumarizované, vysvetľované a prednášané tak, aby bolo jasné, akú dôležitú a často až centrálnu transformačnú úlohu má osvojovanie možností vody pre ľudstvo. Preto si bežne ľudia neuvedomujú jasne,
Akú úlohu napríklad mala voda pre vznik kapitalizmu a samotného kapitálu v histórii. Ak by mal dnes, povedzme, že by Marx žil, systematickejšie informácie o vodných inováciách nielen v tých ročiach, ktoré predchádzali napísanie kapitálu, ale aj zároveň nejaké informácie o výhľade a o vodných perspektívach, ktorým disponujeme my, tak by zrejme svoje hlavné dielo nazval Dejinami vzniku vodného kapitálu. Toto sa však samozrejme stať nemohlo a preto je tu fakticky nová úloha pre súčasné a budúce generácie objasniť katalizujúcu a transformačnú funkciu vody pri stabilizácii či premene a transformácii spoločnosti. Aj o tomto môže byť prichádzajúca modrá revolúcia. Uvádzam aspoň zo pár významných informácií o tom, ako sa klasický kapitalizmus anglického typu začal utvárať ešte v stredoveku v mestách na vode, ako boli Benátky a neskôr Antwerpy a Amsterdam, a taktiež v dôsledku tých opatrení, ktoré pri hľadaní ciest do Indie a Nového sveta podniklo Portugalsko a Španielsko. V prvom rade Benátky boli od samého vzniku mestom na vode, ktoré sa každoročne z morom vždy znova zasluhovalo. To je tradícia, ktorá Benátkami držala zhruba 1100 rokov. Až kým ich Napoleon nezrušil. Okrem dostatku rýb a soli vo svojich lagúnach, boli so svojimi skromnými prírodnými zdrojmi úplne závislé na obchode a ovládaní mora. Spočiatku sa benátske obchodné lode plavili iba okolo pobrežia severného a stredného Talianska, ale už v 9. storočí sa pod zaštitou Konštantinopolu odvážili aj na Arabmi ovládané širšie stredozemné more. Od 10. storočia prevádzkovali obchodnú výmenu východného koreňa, odvábu slomoviny, textily za európske železo, drevo, námorné potreby otrokov, ako aj benátske sklo a sol. Okrem toho prevážali križiacké výpravy, za čo boli bohato odmenené. Od Byzancie získali colné výnimky a iné obchodné privilégiá a založili veľa svojich obchodných miest na pobreží tzv. Levantu a pobreží Čierneho mora. Potom, čo kresťanská Európa získala ovládnutím Gibraltáru kontrolu Stredomoria, ako aj po rozvoji moreplavby v severných končinách Európy, sprostredkujúci význam Benátok vo výmene tovar medzi východom a západom ešte vzrastol. A zároveň aj kvantita financií, ktoré sa v Benátkach na základe tohto námorného obchodu točila. Výprava benátskych námorných konvojov nebola lacná a vyžadovala si značný obchodný kapitál, a preto vlastne v Benátkach prvýkrát vznikla vlastne taká protoforma budúceho obchodného kapitálu. Na financovanie námorného obchodu v Benátkach vznikali prvé prototypy budúcich komerčných bank. Aj z hľadiska správy boli Benátky progresívnou republikou, ideálom, ktorý nebolo schopné napodobniť žiadne iné absolutistické kráľovstvo v ich blízkom či ďalekom okolí. Osobitnou zásluhou Benátok je aj zdokonalovanie tonáže a manévrovateľnosti svojich obchodných lodí. Pre rozvoj námorného obchodu a plavby po hlbokých moriach a oceánoch malo značný význam Portugalsko, dejina ľudstva. To sa tiež chcelo zúčastniť na obchode s východom a Indiou, ale bez arabských sprostredkovateľov, a k tomu potrebovalo osobitnú loď, schopnú plavby po oceáne, plus navigáciu, znalosti oceánskych vetrov, prúdov, prílivov v okolí Afriky po ceste do Indie. O takú loď sa zaslúžil portugalský princ Henry Objaviteľ, ktorý za kráľovské peniaze založil a prevádzkoval v tých časoch jediný výskumný ústav
podstate súčasného typu morských a geografických informácií, ktorý slúžil na hromadenie informácií, ktoré keď sa časom zhromaždili a boli všetky pokope, tak Portugálci vymysleli novú loď a mali po ruke veľmi šikovnú stratégiu cestovania okolo Afriky a ovládnutia Indie a bývalých arabských trhov. Táto loď, na ktorej vlastne začali objaviteľské plavby do Nového sveta, sa nazývala Caravela, ktorá neskôr bola využitá Krištofom Kolumbom pri objavovaní Ameriky a ktorá bola využitá zároveň aj pri vojenskom porobovaní a donúcovaní národov, ktoré ako si nechceli spolupracovať, či už s Španielmi alebo s Portugálcami, pretože sa tam zavedla ďalšia vhodná inovácia ako delá námorné, ktoré napríklad umožnili portugalskej flotile pri veľkej námornej bitke totálne rozdrviť arabské zjednotené lodstvo, ktoré si bránilo samozrejme svoje obchodné územia s východom, ale oni sa jednoducho snažili bojovať istým spôsobom prihákovania k lodiam. Toto Portugálci jednoducho od samého začiatku zrušili a už na diaľku týmito prvými historickými lodnými delami totálne roztrášili zjednotenú arabskú flotilu. To bola tiež dosť dôležitá vodná inovácia. V tomto období už však námorná obchodná moc Benátok silne poklesla a na scénu vodných inovácií postupne vstupuje vznikajúce Holandsko prostredníctvom svojich prístavov v Antwerpách a neskôr v Amsterdame. Obdobne ako Benátky, aj holandské severné provincie boli republikou stravovanou vrstvou obchodníkov a obchodným kapitálom. V prístavoch prebiehala výmena tovarov od Stredozemného mora a Indočíny s tovarmi z Baltiku, Severného mora a celého Atlantického pobrežia. Výmena sa realizovala na burzách prostredníctvom finančných operácií na podporu námorného obchodu. V Holandsku sa okrem bankovníctva už silne v tom čase rozvinulo aj poisťovníctvo, pretože keď nejaká loď s tovarom stroskotala, tak ju bolo potrebné nejakým spôsobom odškodniť tej rodiny aj majiteľa tej lode. No a vďaka kombinácii bankovníctva a poisťovníctva sa vlastne v tom čase, niekde na prelome 15. a 16. storočia, v severných provinciách Holandska skoncentroval enormne veľký finančný kapitál, ktorý ďalej umožnil expanziu holandského námorného obchodu. Bez podpory námorného obchodu by tieto financie nikdy nemohli vzniknúť. Do roku 1592 dovážali holandské lode tovary z východu, z portugalského a neskôr španielského Lisabonu, kde sa tovar prekladal z portugalských lodí. V dôsledku vojny so Španielskom bol po roku 1592 Lisabon pre holandské lode uzavretý a Holanďania museli sami objaviť vodné cesty do Indočíny za korením. Tak bola v roku 1602 založená holandská východoindická spoločnosť činným obmedzeným s obchodnými právami, ktorá bola skriňou rodiaceho sa západného kapitalizmu. Holandskí kolonizátori popri tom zakladali nové obchodné miesta, také ako napríklad Jakarta a v Amerike Nový Amsterdam, ktorý neskôr Američania premenovali na New York. Tesne v petách Holanďanov išli po cestách formovania kapitálu. Už v tých časoch silná námorská vojenská krajina, ktorá bola byť v morských bitkách mocenské ambície španielských Habsburgov. Anglia dostala holandského kráľa a počasie k lacnému finančnému kapitálu pre zabezpečenie vojenských a obchodných operácií na moriach pridala ďalšie vodné inovácie, ako stavbu vodných dopravných kanálov po krajine
zároveň s objavením parného stroja pre ťažbu podzemnej vody z utápajúcich sa uholných baní. A parný stroj kompletne pretransformoval celú dovtedajšiu nielen lidskú spoločnosť, ale aj mnohé iné krajiny s tým, že vlastne naštartoval priestor pre vznik globálneho kapitalizmu. Umerne trpela finančná, hospodárska a koloniálna moc Anglie. Parný stroj poháňal trúchacie mechy vo vysokých peciach pri stavbe železa a ocele a spätná väzba ocele z parných strojov vytvorila fabriky. Neskôr ešte Suezský prieplav, vybudovaný Francúzmi a počase finančne ovládnutý Angličanmi, prispel ako ďalšia vodná inovácia k storočiu nadvlády Anglie nad svetom. S odstupom 50. rokov obdobný vývoj nastal aj v Amerike, ktorá budovala vlastný textilný priemysel z počiatku poháňaný vodným kolosom, neskôr parným strojom. Budovala vlastné dopravné kanály a ako prvá začala obchodnú prevádzku parných lodí. Bol to tzv. Fultonov parník, ktorý sa nazýval Clermont po Hudsone. To bola prvá loď tohto typu, ktorá zažila okamžitý obchodný úspech na celom svete. Z energetického hľadiska Amerika prekonala technický strop parného stroja s dokonalením vodných turbín a ako prvá postavila na Niagare vodnú elektráreň. Z obchodného a vojenského hľadiska pomohlo Spojeným štátom aj vybudovanie Panamského príplavu, ktorý im umožnil vládnuť na mori obchodne aj v dôsledku postavenia desiatok veľkých hydroelektrární mali Spojené štáty dosť elektriny. V druhej svetovej vojne s Japonskom a Nemeckom mohli v rekordne krátkom čase vyrobiť rekordne veľa hliníku pre bojové lietadlá a iné potreby armády. Historicky povedané, využívanie vody a vodných inovácií začalo niekedy pred 40 rokov. Čiže dávno pred kapitalizmom a pravdepodobne ani kapitalizmom nekončí. Po 500 rokoch existencie kapitalizmu nevyhnutne vzniknú také vodné inovácie, ktoré takisto ako parný stroj kompletne preorú a transformujú existujúce zriadenie kapitalizmu. Toto je tiež jedna z tém, o ktorej treba hovoriť pri prichádzajúcej modrej revolúcii. Pri hodnotení vodných inovácií v minulosti vidno, že od istého času zásadne vznikali v krajinách s dostupom k moru, ako napríklad Kréta, Atény, Féničania, Benátky a tak ďalej. Globálnosť a význam svetovej krízy v zásobovaní sladkou vodou však naznačuje, že tento trend pre budúcnosť už nemusí byť taký jednoznačný a do vývoja sa môžu zapojiť aj také suchozemské krajiny, ktoré síce nemajú prístup k moru, ale majú značné zásoby podzemných vod. Takou krajinou je napríklad Slovensko. Zatiaľ sa však zdá, že túto možnosť si dnes viac uvedomuje zahraničný kapitál pôsobiaci na Slovensku ako slovenské vlády a radoví občania. Málo kto napríklad si uvedomuje, že podzemné vody u nás v rámci toho bazénu, o ktorom som na začiatku hovoril, siahajú až do hĺbky 8000 metrov. To znamená, máme vlastne pod nohami himalajské vodné 8000-ovky. To, že Tatry majú 2,5 km do výšky, to vie každý. Ale málo kto vie, hoci sme vlastne obyvateľ tejto krajiny, že máme tie vodné 8000-ovky pod nohami, čo zďaleka nie každá krajina v Európe a nielen v Európe má. Zo zahraničných firiem, ktoré evidujú túto možnosť Slovenska, stačí spomenúť Veoliu, Coca-Colu, Pepsi-Colu, Heineken, Nestlé, holandských a belgických obchodníkov s pôdou na žitnom ostrove. Slovensko síce má výnimočný hydrogeologický potenciál, žiaľ v dôsledku doterajšieho vládnutia a skratu v transformácii tento potenciál stále zostáva len potenciálom
a perspektíva dokonca ani nemusí byť v budúcich rokoch vlastnený Slovenskom. A Slovensko sa tak môže stať novodobou vodnou kolóniou. Z hľadiska Slovenska pre využitie jeho vodného potenciálu vidím dôležité následovné kroky. Poprvé, uvedomenie si toho, že takýto potenciál vôbec máme. Písal som napríklad články do Hospodárskych novín, ktoré boli minimálne čítané, keď som si to pozeral teda na stránke HM Online. Na rozdiel od iných článkov, povedzme článkov slečny Adely Banášovej, ktoré tam za deň kliklo 800 ľudí, mne za 3 týždne, čo článok s názvom Vodný potenciál slovenskej ekonomiky, za 3 týždne si nám kliklo nejakých 350 ľudí. Za 3 týždne. Čiže je tu istý nezáujem, informácia, ťažko povedať, ako to nazvať. Ďalšou prekážkou toho, aby si Slovensko uvedomilo význam tohto potenciálu, aby ho začalo využívať, je spôsob doterajšieho vládnutia. Žiada sa viac integrovať doteraz príliš rezortné ministerské prístupy s tými klapkami na očiach, smerom k novému smeru dlhodobejšieho plánovania, dlhodobejšej orientácie na perspektívu, ktorá sa nazýva dokonca aj medzi zdravými kapitalistami tzv. Udržateľnou konkurencieschopnosťou. Ak by sa Slovensku podarilo túto udržateľnú konkurencieschopnosť dosiahnuť, tak by vlastne muselo vytvoriť víziu, vodnú víziu Slovenska na dlhšiu perspektívu. Často sa hovorí, že na uskutočnenie takejto vízie nám chýbajú, alebo by nám chýbali peniaze. Ale toto je pomerne jednostranný názor, pretože peniaze sa dajú dosiahnuť či už štátnymi vodnými dlhopismi, využitím kapitálu z dôchodkových spoločností, využitím nového typu akcií nie na privatizáciu, ale na účasť v raste ekonomiky Slovenska. Čiže financie by sa dokázali nájsť. To, čo tu nie je, to je politická vôľa a istá futurologická gramotnosť. Čiže nestačí mať len pod nohami nejaké himalajské vodné 8000-ovky, treba aj vedieť, ako tieto 8000-ovky využiť. Financie pritom sami o sebe nestačia. Musí to byť, ako som už hovoril, istá vízia a program komplexného využitia vody a najmä žitného ostrova. V rámci využívania modrej revolúcie sú samozrejme dôležité inovácie. To je druhá časť toho, čo ja nazývam vitálna spoločnosť. Inovácie sú dôležité preto, aby mohli byť využité jednak financie a jednak aj zrealizovaný určitý vizionársky program využitia vody. Inovácie predpokladajú nielen elementárny vývoz vody, ale aj isté poradenstvo v tom, ako môže byť využívaná tzv. Virtuálna voda v potravinách a výrobkoch, ktoré by Slovensko mohlo exportovať do celého sveta. Virtuálna voda, aby ste pochopili, znamená množstvo vody, ktoré je obsiahnuté či už v potravinárskom alebo priemyselnom akomkoľvek výrobku. Povedzme, tona pšenice má vodnú stopu, ktorá sa rovná 1000 tón vody, aby vôbec táto tona pšenice mohla byť vyprodukovaná. To znamená, že exportuje sa nielen pšenica, ale exportuje sa vlastne 1000 tón vody. To má význam pre krajiny, ktoré vlastne vodu nemajú. Ako príklad uvádzam Egypt, ktorý vlastne z Ruska dováža každoročne zhruba 30 miliónov tón pšenice a množstvo vody obsiahnuté v tejto dovezenej pšenici sa rovná celoročnému prítoku Nílu v Asuáne. To znamená, ak by Egypt sebestačne museli mať 2 Níly, jeden paralelný, ktorý by bol automaticky do poslednej kvapky využitý, by zmizol. A tento druhý Níl je vlastne virtuálny. To znamená, on virtuálne tičie niekde z Čierneho mora, tičie do Egypta, Palestíny a Stredného východu. A takýchto virtuálnych riek
ktoré nenájdete v žiadnej mape, je čoraz viac vo svete s nedostatkom vody. Ďalej Slovensko môže vyvážať vodné know-how v poradenstve, pri čistení, odsoľovaní, v manažovaní vodných zdrojov. Problém však je ten, že Slovenská republika je v inováciách na jednom z posledných miest v Európe a dlhodobo nevieme nájsť spôsob, ako inovácie stimulovať. Ak by sa však podarilo uvedené body, uvedených 5 bodov, ktoré som doteraz uviedol, ktoré sú prekážkou využitia nášho vodného bohatstva, realizovať v praxi a vo vedomí obyvateľov Slovenska, tak pre budúce storočie by sme mohli byť úspešnou a bohatou krajinou s oveľa väčšou zamestnanosťou ako dnes. Slovensko by sa stalo vitálnou krajinou, pretože voda a inovácie sú nevyhnutné podmienky vitality. To je všetko, čo som vám chcel povedať. Je to vlastne moja osobná misia, pretože som prvý na Slovensku začal s touto témou komplexného chápania vody a budem rád, ak po dnešku aspoň 1-2 ľudia z vás sa zamyslia nad tým, že máme tu jedno obrovské bohatstvo, ktoré zatiaľ nie je využité a ktoré nám môže byť v pomerne krátkom čase odobraté. Mám tu aj 2 knihy o vode a histórii vodných inovácií, ktoré pravdepodobne veľmi málo z vás, ak vôbec niekto pozná, ak by bol záujem, môžem ich ukázať, ak sa o mňa stavíte, mám ich v ruksaku. Ďakujem za pozornosť. Tak děkujeme panu doktorovi Bajerovi za vyčerpávající přednášku a nyní zájíme obědní přestávku, takže